19. storočie prinieslo nášmu národu mnoho osobností, jednoduchých a skromných ľudí, ktorí obetovali celý svoj život po vzneseniu slovenského ľudu. Jedným z dokonalých príkladov je Štefán Závodník, katolícky kňaz, ktorému najmä obec Pružina vďačí za to, čím je dnes. Narodil sa 2. septembra 1813 v obci Horná Poruba. Po pôsobení vo Veľkej Divine prijal Závodník farnosť v Pružine. Vzdelanosť obyvateľov bola na nízkej úrovni. Jediná pružinská škola bola v dezolátnom stave a tak za krátku dobu zriadil v celej farnosti 4 školy. Deťom sa venoval, písal im divadelné hry a motivoval ich, takže onedlho školy nemali o žiakov núdzu. Ďalší z problémov, ktorému bol Závodník svedkom, bolo pijanstvo. V Pružine boli 2 pálenice a 6 krčiem, ktoré nenavštevovali len muži, ale aj ženy. Rozhodol sa teda, ako aj vo Veľkej Divine, založiť spolok striezlivosti. Jeho členovia sa museli zaprisahať, že nebudú piť alkohol. Niektorí obišli túto prísahu priam pozoruhodným spôsobom. Často premýšľal o tom, ako by mohol zamestnať ruky Pružinčanov v ich voľnom čase. Rozhodol sa využiť krásne slnečné lúky, ktoré mu obec ponúkala, a založil ovocinársku záhradu. Občanov ochotne poučoval o ovocinárstve a pomáhal im sa v tom zdokonalovať. Závodník sa netajil svojim obrovským záujmom o včelárstvo. Z jeho iniciatívy sa 12. júla 1869 zišli poprední slovenskí včelári na fare v Pružine s úmyslom založiť svoj vlastný spolok. Spolu s Jánom Čajdom napísal aj prvú včelárskú príručku Včelár na Slovensku. Posledné roky života Závodník trpel na reumatizmus. Veľké bolesti cítil v pravej nohe a pravú ruku necítil takmer vôbec. ...12. februára 1885
vo veku 71 rokov. Závodník tejto chorobe podľahol. A prečo vás to zaujíma? Len som chcel vedieť, či si mladí ľudia ešte pamätajú, čo spravil. Pozrite sa. Na ten jeho odkaz sa čoskoro zabudne a všetko, čo nás naučil, stratí svoj význam. A rozmýšľam, či tu po nás vôbec niečo zostalo. Prosím ťa, čo to máš za knihu? Môžem sa pozrieť? Odkiaľ máš takúto knihu? Z jeho pamätnej izby. Z pamätnej izby? V našej škole mu spravili pamätnú izbu. Ak chcete, môžete sa tam ísť pozrieť. To, či mladí ľudia budú na Štefana Závodníka spomínať, je otázne. Pozriem. No na otázku, či tu niečo zanechal, nie je potrebné odpovedať.